Pozdravujem všetkých fanúšikov kvalitného slovenského hokeja. Vítam vás pri obrazovkách Nike TV. Dnes budeme sledovať duel 4. kola typo slovenskej hokejovej ligy medzi týmami HC19 Humenné, HK Esmero, Skalica. 20 odohratých presíloviek, 4 inkasované góly, ale teraz sa musí ja Skaličania obracať preto, lebo aj v oslabení je Humenné schopné skórovať. Humenného do útočného pásma, trošičku krčovitý, individuálne to skúšal. Jeden z domácich hráčov, ale medzi tým tam puk poskakoval na bránkovej čiare. Veľmi málo teraz chýbalo k tomu, aby sa Humenné presadilo v hre 4-4. Teraz by chceli tejto presilovke skórovať. A keď je na ľade taký hráč ako Juraj Jurík, tak to pravdepodobné je. Prihráva obdržálkovi, jeho zakončenie, že stále nemá domáci bránkar puk pod kontrolou až teraz. Pekná prihrávka cez šírku, Šurko. Jeho navodenie do dobrých priestorov, ale vôbec si nerozumel. Svojím spoluhráčom z útoku, Filipom Vaškom. No a teraz Skaličania v dobrej pozícii, gól! 1-1! Ako blesk z jasného neba. Teraz Skaličania vyrovnávajú. Ale toto kolo nejaké veľké prestrelky neponúka. Je od 16. hodiny. Slovanistické Bčko podľahol Dubnici 0-2. Teraz ale Skaličania na dostrel 1-2 pre hostí! Conor Lendrigen zaspomínal na časy z minulého týždňa, kedy v 60. minúte vyrovnal v Brezne na 2-2 a získal pre Skaličanov napokon 2 body. Dnes síce nedáva gól v 60. minúte, zatiaľ to nie je gól. Ani vyrovnávajúci, ani definitívne víťazný, ale gól dôležitý. Teraz by to už domáci mohlo výjsť a vyzerá to tak, že sa usadia v útočnom pásme. Stripaj, jeho prihrávka na strelu 2-2! Humenné vyrovnáva na 2-2 po prvej využitej presilovej re v tomto stretnutí. U Stripaj priťukol. Toto bude ťažká prihrávka, ale ťavoda ju stihol a toto nahodenie volalo po góle. Elegantný prienik. V strane hostí od Martina Hujsu, ale ten už predsa nie je najmladší. Teraz ale prišiel hokejku, situácia traja proti dvom na strane Humenného. Toto je presne tá situácia, ktorá môže rozhodnúť! 3-2! S obrovskou dávkou šťastia teraz Humenné rozhoduje zápas. Lukáš Lačný bude dvojgólový. Šťastie nás sa otočila Branislavovi Bernátovi chrbtom, ale on skúšal šťastie v priebehu celého stretnutia. Viacero výjazdov za bránu. Veľká dávka šťastia a teraz dávka smoly. Nielen na strane Bernáta, ale aj na strane Filipa Vidoviča, od ktorého sa ten puk odrazil za chrbát Branislava Bernáta. A až po 63 odohratých minútach sme spoznali víťaza. Hviezdou duelu nepochybne Lukáš Lačný, ktorý podľa scoreboardu Slovenského zväzu ľadového hokeja strelil 2 góly. Vyrovnával najprv na 2-2 v 42. minúte a následne v 63. rozhodol na 3-2. Humenné si teda pripisuje do tabulky 2 body, naďalej platí, že na domácom ľade hokejisti Humenného neprehrali v tejto sezóne.